Čaute všetci po roku. Prešlo nám to ako voda. Asi ste pochopili viacerí, že mne sa už veľmi nechce tie podcasty nahrávať a tak ďalej, ale sám sebe som si nejako slúbil, že mohol by som niekedy zhrnúť svoju existenciu alebo koexistenciu s elektromobilitou, keďže vidíte, že téma cybersecurity tá už dávno sa stratila z tohto podcastu, tak ja si to teraz využijem len ako nejaký svoj vlog. Dám si sem také poznámky o tom, že čo sa odohralo za ten rok. Dobre, skúsim to nejako celé zhrnúť a teda celé to bude o elektromobilite. Možno, že niektorí z vás teraz očakávajú, lebo často sa stretávam s takými otázkami, že teda ako to po tom roku je a že či by som si elektromobil ešte niekedy kúpil v budúcnosti a či ma nejaké nadšenie už prešlo a tak. Tak ja to poviem na začiatku, nech nemusíte strácať čas a počúvať tieto moje žvasty do konca, lebo vôbec netuším, jak to bude dlhé. Zhrnutie. Áno, elektrické auto by som si kúpil znovu a ešte raz. Pravdu povedať si neviem vôbec predstaviť, že by som si mal kúpiť znovu spalovacie auto. Neviem, ktorým smerom by som sa mal vydať. Jednoducho za ten rok mi už celá tá problematika spalovacích aut je nejaká teda vzdialená a naozaj vidím svoju budúcnosť prepravnú spojenú výhradne len iba s elektromobilitou. No. Takže kto chcel toto počuť, má to, nemusí čakať do konca. Čau. Ale ideme ďalej. No, viete asi, kto ste sledovali a možno si pamätáte tie posledné moje podcasty, že som si kúpil auto Škoda Enyaq, veľmi stručne zhrnem históriu, čo sa vlastne stalo. Ja som v roku 2022 mal ťažkú nehodu, padol mi na idúce auto strom. Bol to Kodiaq, ktorý mal 6 mesiacov, auto bolo na sračky, poisťovňa mi ho vyplatila a tak. A tak samozrejme, že riešil som, že čo ďalej a ja už som sa pomerne dávno pohrával s myšlienkou, že by som teda chcel elektrické auto a poviem úprimne, že Škoda Kodiaq sa mi naozaj, nie Kodiaq, ale Enyaq, sa mi páčila už keď vyšla a ja som už vlastne vtedy povedal, že toto si určite niekedy kúpim, tak si hovorím, dobre, no tak keď už sa mi stalo toto, tak vyskúšam, veď uvidím. No, čiže keď to zhrniem, s elektrickým autom som už prežil viac ako jeden celý rok, zažil som s ním všetky ročné obdobia, všetky možné aj nemožné situácie, takže sa cítim byť tak trochu povolaný to celé nejakým spôsobom zhrnúť. A toto, čo tu budem hovoriť, ak na niečo nezabudnem, tú pointu si držím v hlave, nebude veľmi pekné pre značku Škoda ani pre značku Volkswagen ako taký. Mňa vlastne k tomuto podcastu trošku nakoplo to, že včera som dostal mail od takej firmy, ktorá sa volá že Eli, aby ste boli v obraze. Volkswagen má nejakú svoju dcerskú firmu, ktorá sa volá Eli a táto firma Eli zákazníkom Volkswagenu dáva zvýhodnené ceny na elektrínu. Lebo tí, ktorí elektrické auto nemáte, asi netušíte, jak to funguje. Není to jak so spaľovákmi, že prídem na pumpu, natankujem, zaplatím, odídem, ale je tu taký koncept, že máte svojho poskytovateľa elektrickej energie. U toho poskytovateľa vlastne väčšinou máte nejaký predplatený objem kWh a to je fakturované. Je to oveľa lepší spôsob podľa mňa a mne to veľmi vyhovuje, ale tak je otázka, že ako si zvoliť tohto poskytovateľa. Tak keď som si kúpil Enyaqa, prišla mi ponuka, v prípade Škodovky sa to volá, že Power Pass, je to teda od spoločnosti Eli, kde jedným teda zakladateľom, spolumajiteľom, neviem, jak to tam majetkovo je, ale skrátka má v tom svoje prsty strčené Volkswagen, teda aj Škoda. Ten prvý rok musím povedať, že Eli bolo veľmi výhodné riešenie, hlavne pri nabíjaní v zahraničí. Fakt sa to veľmi oplatilo, ceny tam boli super, v Rakúsku to vychádzalo lacnejšie ako na Slovensku, ja som maximálne spokojný s touto službou. No, ale v lete roku 2023 sa stalo, neviem úplne, že čo. Eli kompletne zmenila obchodné podmienky. Z jednej z najvýhodnejších poskytovateľov sa stal jeden z najnevýhodnejších, akých som ja kedy videl. Takže počkal som, kým mi dobehne ročný kontrakt, čo bolo niekedy v októbri, potom som zmluvu zrušil a teda dovidenia.
No a včera z okolností mi teda Eli poslala mail, kde mi slávnostne oznamovala, že teda PowerPass, čo je služba spoločnosti Eli, PowerPass sa integruje s aplikáciou MyŠkoda, čo je ťažká tragédia, ešte o tom budem hovoriť. A bude mať všetko na jednom mieste. Super. Z nefunkčnej aplikácie MyŠkoda bude mať nepoužiteľné služby PowerPass od firmy Eli. Wow, tomu sa povie, že proste win-win. Tak mi to nedalo a napísal som tam nejaký mail. Mňa to teda občas tak nejako popadne, že napíšem mail a hovorím si, že toto by som mohol zhrnúť aj do nejakého videa. Jak som povedal, nebude to pekné, Škodovka z toho vôbec nevidieť dobre z tohto celého. A teda nevidie z toho dobre ani Volkswagen. Takže kde by som začal? Ja som s Eňakom popravde veľmi spokojný ako s autom. Po technickej stránke tomu autu nemám čo vytknúť. Po technickej stránke to auto spĺňa, čo som očakával. Volkswagen auta jednoducho vyrábať vie. Postavili novú elektrickú platformu. Tá platforma funguje, všetko v poriadku. Auto je spoľahlivé, bezpečné, všetko funguje tak, ako má. Ale je tu zo pár drobností, cez ktoré sa čím ďalej, tým menej viem preniesť. No, keďže už poznám samozrejme viac majiteľov elektrických aut a iných značiek a teda pozerám, ako to funguje inde, tak zistujem, že my ako zákazníci Volkswagenu alebo teda Škodovky sme teda, jak to povedať slušne, takže kúpili sme peknú kravinu jednoducho, pretože koncern Volkswagen aj pri elektrických autách jednoducho nepochopil ten koncept. On nepochopil, že zákazníci elektrických aut očakávajú od tých aut trochu niečo iné ako pri štandardných spaľovacích autách. Áno, ja som tiež čakal niečo iné. Čakal som prístup typu Tesla, pravidelné aktualizácie, nejaké vylepšenia, tak ako to proste pri Teslách je, aj pri korejských autách, aj pri čínskych, čo aktualizácia, to proste nejaká nová funkcia a tak ďalej a tak ďalej. Moje Enyaq má dneska 1,5 roka, mám na ňom najazdených niečo okolo 60 000 kilometrov. Za ten 1,5 roka, ja mám tiež také šťastie s tými autami, bol raz na zvolávacej akcii, ktorej sa tiež ešte dostanem k tej zvolávačke a to isté sa mi stalo aj s Kodiaqom, ale dobre, ja mám nejaké šťastie na tie zvolávačky, takže bola tam nejaká zvolávačka, niečo sa robilo, poviem, čo sa robilo, to tiež je celko zábavné, čo sa robilo. No a ja som tak nejako čakal, že keď Škodovka tvrdí, že má tzv. Over the air aktualizácie, tak bude sa mi aktualizovať pravidelne infotainment, budú tam nové funkcie, takéto veci, nič také sa nedeje. Takáto aktualizácia sa odohrala presne jedenkrát na tomto aute. Vylepšenia, ktoré priniesla, nie sú viditeľné žiadne, ale že doslova žiadne. Okrem čísla verzie tam proste nie je nič. Teraz nesledujem to úplne detailne, ale čo som zachytil, tak nastala situácia, že Škodovka priniesla novú verziu firmwareu pre Enyaqy, tzv. Verziu 4. A táto verzia 4, nebudem presne citovať Škodovku, ale nejak takto to bolo povedané, že nebude dostupná pre staršie vozidlá. 1,5 roka, to je staršie vozidlo pre Škodovku. Takže pre staršie vozidlá, rozumiem, rok výroby 2022, možno že aj 2023, ja fakt neviem, už nebude dostupná žiadna nová verzia firmwareu. Čiže to nič, čo máme, tak to nič sa nebude nejakým ďalším spôsobom vyvíjať. Ja to približím, čo to nič je. K tým autám máme takú aplikáciu, ktorá sa volá, že MyŠkoda. Tá tiež za ten čas, čo mám, prešla jednou jedinou zmenou. Od zlého k horšiemu. Nemám úplne najnižšiu verziu Enyaqu, musím povedať. Ja mám verziu Sportline, to auto stalo 64 000 eur. Človek by čakal, že tých 64 000 eur niečo aj dostane, keby sa Škodovka cenovo hrá na prémiovú značku. No, nedostanete v tom v zásade nič extra, čo by ste očakávali. Ale veď dobre, ja som to tak bral, že to je daň za elektriku, však akože pohrám sa, poskúšal sa, 64 000 eur zase nie sú také nehorázne peniaze, že by som sa za to išiel obesiť, tak uvidíme, že čo to prinesie. No ale faktom je, že to prinieslo oveľa menej, ako som teda očakával. Čiže žiadne, poviem to tak, akože hračičky typu v Tesle, že by ste mohli čokoľvek na tom aute ovládať, nejaké aspoň poloautonómne riadenie, nejaké takéto hovadiny. Aj keď to auto je vybavené všetkými senzormi, všetkým, čo treba je vybavené, proste nedá sa s tým autom robiť nič. V aplikácii MyŠkoda viete urobiť dve veci. Viete nastaviť cieľovú úroveň nabíjania baterky, viete cez toto urobiť.
Viete si na diaľku zapnúť kúrenie alebo chladenie, čo je ináč mimochodom jedna z najlepších vlastne funkcií elektrických aut, podľa mňa, ako to hovorím úplne seriózne, toto je fakt dobré. A viete v tej aplikácii vidieť, že či je auto zamknuté alebo odomknuté. To je všetko. Nič viac aplikácia moja Škoda nerobí. Zbehne vám to ešte nejaký servisný report, že či je auto OK, viete sa s tým možno objednať do servisu, ale nič mimo toho. Keď to porovnáte už len s Kiou, aké možnosti sú tam, nehovoriac o tom, keď to porovnáte s čínskymi autami a keď to porovnáte s Teslou, o tom sa vôbec nebavme. Tak vlastne v škodováckej aplikácii nemáte že vôbec nič. A vôbec nič tam už ani nebude, pretože updaty skončili na staršie nejaký, 1,5 roka staré, rok výroby 22, takže updaty skončili a proste to je všetko. Takže my ako zákazníci sme zostali oklamaní, zavedení, neviem, čo ja viem, jak to nazvať. No a poďme k tej zvolávačke, to je mimochodom veľmi zaujímavá vec. Ja som už vtedy chcel k tomuto nahrať podcast alebo nejaké video, lebo to bol výborný zážitok. Prišiel som do servisu prezuť auto a v servise im povedali, že mi musia to vozidlo tam zadržať, jak takto formulovali, na niekoľko dní, lebo je potrebné na základe zvolávacej akcie urobiť nejaké zmeny na tom aute. A že prosím, no, že bude tu treba to auto nechať dlhšie. OK. Našťastie dostal som náhradné vozidlo, takže aktualizácia firmwareu v rámci zvolávacej akcie v Škodovke vyzerá tak, že auto máte 3 dní v servise, lebo čo mi teda tam technici hovorili, tak to je jedna živá katastrofa, táto aktualizácia, čiže toto je niečo, čo Škodovka že nezvládla, že vôbec, ani Volkswagen. No, ale tam bola iná zaujímavá vec. Zaujímavou vecou bolo, že súčasťou tej zvolávačky bola výmena tzv. Nízkonapäťového akumulátoru. Normálne, že 12V baterka. Tak asi neviete, pravdepodobne, ale elektrické auto má veľkú trakčnú baterku, jednu 12V baterku. Je to z toho dôvodu, že pokiaľ nie je pripojená trakčná baterka, nezopnuté vysokonapäťové stykače, tak do toho momentu je to obyčajné auto napájané 12V baterkou, čiže všetká palubná elektronika je ňou napájaná. Skrátka všetko. A táto 12V baterka okrem iného teda ovláda tie vysokonapäťové stykače, čiže to, čo zopne ten okruh s tou vysokonapäťovou baterkou. Na to je tam potrebná 12V baterka. No ale v tomto mojom mene, ako aj v mnohých ďalších z nejakej série, bola vadná táto 12V baterka plus nejaká k tomu prislúchajúca bižutéria bola vadná, tak to vymenili. Vymenili baterku, vymenili niečo, vyupdateovali a tak ďalej. No, prebral som si auto zo servisu. Urobil som s tým autom asi 50 km po zvolávačke, sadol som do auta, auto sa rozbehlo a zhaslo úplne. V aute ostala úplná tma vnútri. Zhasli všetky displeje, prestali fungovať všetky ovládacie prvky, svietili myslím svetlá v tom aute a ani smerovky nešli dokonca. Čiže svietili svetlá, nešli smerovky, displeje boli tmavé, nešli otvoriť okná, s autom nešlo urobiť, že vôbec nič. To bolo mŕtve auto, ktoré tak akurát išlo. Čo je taká dosť blbá situácia, pretože v tejto situácii netušíte stav baterky, neviete vlastne nič. Tak som volal na nejaký helpdesk do Škodovky, opísal som im, čo sa stalo. Tam mi pán povedal, že to pravdepodobne bude problém s nízkonapäťovou baterkou 12V. A ja hovorím, že asi nie, lebo auto bolo na zvolávačke a to je vymenené. No ale že mu sa to tak akože zdá podľa toho popisu, že by to mohlo byť ono. Nech teda idem do najbližšieho servisu Škoda a že tam nech niečo poviem. Nebudem menovať, do ktorého servisu som išiel. Nepoviem prečo ich nebudem menovať. Je to preto, že tento servis vtedy, keď som ja mal tú ťažkú nehodu s tým Kodiaqom, pre mňa urobil niečo, čo si veľmi vážim, čo urobiť nemuseli. Nebol to tento konkrétny servis, bolo to v inom meste, ale bolo to z rovnakej siete. Takže nebudem menovať ten servis, lebo proste mi pomohli a nehodlám na nich hádzať kyble špiny, ale poviem, čo bolo. Takže prišiel som, nazvime to, že s nejakou emergency situáciou, s autom, ktorú som ja nespôsobil, túto situáciu. Auto bolo na zvolávačke, bolo opravené. Očakával som, že nejako promptne sa mi budú venovať. Bolo to v Bratislave. Nie, zaradili ma proste normálne do nejakého poradia, že možno o týždeň.
Že, ako moja otázka bola, že prosím, no že možno, že o týždeň. No tak to sa mi teda akože vôbec nepáčilo toto, takže dajte mi teda aspoň náhradné auto alebo niečo. No, že náhradné auto, že mám rozobraté, že nemôžem mi dať. Tak som nahnevaný, nasraný, volal naspäť na helpdesk Škodovky a tam ten pán mi slúbil, že mi teda vybaví náhradné vozidlo, čo sa aj stalo, ďakujem, náhradné vozidlo mi vtedy vybavili. Dostal som, nasratý som, teda prehádzal veci do náhradného auta, do nejakého rapidu plesnivého a išiel som preč. Tak večer som trochu googlil, že v čom by mohol byť problém. No a problém, často sa opakoval rovnaký symptóm, že auto bolo na zvolávačke, napriek tomu sa stalo toto isté a že problém bol v tom, že po zvolávačke zase kleslo napätie na tej nízkonapäťovej baterke a v rámci nejakých ochrán, neviem proste čoho, tak to všetko podpájalo a chovalo sa to tak, ako keby vlastne tá baterka úplne odišla, že zostali zachované len tie úplne najnevyhnutnejšie funkcie, to znamená ovládanie toho vysokonapäťového stykača, svetla a ešte niečo, čo je vlastne napájané z nízkonapäťového akumulátoru a nič navyše vlastne nefungovalo. Tak ja som teda zavolal do toho servisu, lebo oni majú aj nejakú pohotovosť, čiže ešte o 10. večer tam niekto bol a poprosil som toho pána, že nech toho zdochnutého Eňaka, ktorý tam je, napoja na celú noc na nabíjačku, to bolo v piatok večer, že v sobotu do obeda prídem do servisu. OK, že dobre, že teda to urobia, hodili ho na nabíjačku, to auto, v sobotu som prišiel, otvorili sme auto, sadol som do neho, auto normálne fungovalo, nič mu nebolo, takže bolo to v zásade presne to isté, čo opisovali na tých fórach. Tak teda vrátil som náhradné auto, sadol som do auta, odišiel som preč. Medzi tými technik v tom servise hovoril, že viete, že my pomerne neradi robíme tieto elektrické auta, lebo tomu nikto nerozumie tým autám a nevieme akože čo s nimi a vyslovene v tom čase servisy Eňaky neznášali škodovácké, lebo im jednoducho nerozumeli. Ja mám šťastie, že som narazil na celkom dobrý servis tam v mojej blízkosti a ten budem menovať, lebo to je naozaj dobrý servis, je to DSK, Dunajská streda, oni tam majú Škodovku, Volkswagen a ešte niečo. Ja chodím do Škodovky s tým Eňakom, sú tam proste mladí chalani, kde mám pocit, že ich to aj zaujímajú tie elektrické autá. Mám dojem, že rozumejú tomu, aj tomu asi rozumieť chcú a baví ich to, takže tam zatiaľ vždy som obišiel dobre v tejto Dunajskej strede. Samozrejme, bratislavský servis, keď som povedal, kde som bol na servise, tak mali tendenciu na tú Dunajskú stredu hádzať s prepáčením sračky, že asi tam niečo posrali pri tom update a takéto žvásty všelijaké. Samozrejme, neposrali nič pri tom update, ale niečo sa jednoducho stalo s tým autom. No tak ja som už vtedy písal taký pomerne rozhorčený mail do Škodovky na helpdesk. Nechce sa mi ho dohľadávať a čítať ho, ale bolo tam niečo asi v tom zmysle, že keď sa Škodovka hrá na to, že predáva za prémiovú cenu, mali by vyrábať aj prémiové auta s prémiovým servisom, lebo proste za tieto peniaze to ste už v leveli, kde pomaly, ale iste by ste kúpili nejaký oholený Mercedes alebo Bavorák elektrický, predpokladám Kiu, za to kúpite bez problémov za tieto peniaze. No, čiže na Škodovke mi strašne vadí to, že snažia sa hrať na prémiovú značku, kúpite v podstate za 64 000 eur, máte asi to najdrahšie, čo kedy Škodovka vyrobila, pred 15 rokmi by ste za to mali 2,5 Superbu plne naloženého, dneska za to máte elektrického Eňaka, ktorý má svoje zvláštnosti, poviem to takto veľmi diplomaticky, kde v aute za 64 000 eur nemáte ani len plynovú speru na prednej kapote, ale dobre, akože čerto ber, to, koľkokrát to otvárate, ale ako nasere to človeka, takéto drobnosti. Takže toto ma neuveriteľne vytáča na Škodovke, na Volkswagene, že za tie prachy, ktoré za to pýtajú, vám vlastne nedávajú nič. Dobre, dajú vám za to bezpečné auto, dobre navrhnuté auto, ale to nestačí jednoducho, toto berem ako úplný základ, ako nad tým nebudem odpadávať, že teraz mám bezpečné auto, ktoré funguje. Ja chcem od toho viac jednoducho od toho auta. Takže aj včera, keď som písal mail rozhorčený do tej firmy Eli a požiadali, že teda keď majú kontakt na škodovánsky support, nech to prepošlo aj im, lebo vlastne aj ich sa to týka a takéto niečo, tak proste tam som skonštatoval, že prvé moje elektrické auto bola Škodovka a pravdepodobne je to moje posledné elektrické auto od Volkswagen Group, ak sa niečo veľmi výrazne nezmení. Pretože konkurencia v tejto cenovej hladine ponúka toho ďaleko, ďaleko viac.
dobre, teraz som trošku pohejtil Škodovku a Volkswagen, ale uľavil som si, lebo som fakt musel a toto ma dlhodobo sere so Škodovkou, že snažia sa vás oholiť ako super prémiového zákazníka na všetko. Mimochodom, akože poďme ďalej v tom. Čiže len aby ste boli v obraze, sada zimných pneumatík aj s diskami na Enyaka, tam sú 21, však tak mám v techničaku napísané, tak som kupoval tak, jak boli v techničaku, tak sada pneumatík 3200 €, a teraz sada kolies zimných 3200 €. Pneumatiky tam môžu ísť len ľudovo povedané také tie samoopravovacie, lebo pochopiteľne nie je tam ani kompresor, ani sada na opravovanie, ani nič, takže tam idú špeciálne pneumatiky, takže kus takéto pneumatiky, cena či letná, či zimná sa pohybuje na škále od 300 do pomaly 1000 € za pneumatiku. Aby ste boli v obraze, 2,4 tony ťažké auto má vpredu pneumatiky rozmeru 235, 45, 21 palcov a zadné pneumatiky sú jak na Lamborghini 255, 40, 21 sú zadné, aby ste vedeli, že kde sa pohybujeme a na čo sa tieto autá hrajú. Dobre, ale zase, aby som iba nehanil, tak ako poďme sa na to pozrieť technicky na to auto, že som spokojný s elektrickým autom. Ja som veľmi spokojný s elektrickým autom. Mne to auto dodáva presne to, čo od neho očakávam, ale teraz sa bavíme teda o tej, nazvime to, o tej pracovnej stránke veci. Kam s tým autom jazdím, jak s ním jazdím a tak ďalej a tak ďalej. Na 100%. Tam proste nemám čo riešiť. Mne to absolútne vyhovuje. Jazdím aj dlhé vzdialenosti, jazdím teda dlhé, krátke, všetko. V lete, v zime stále. Žiadne limity ani obmedzenia tam nie sú. Nemusel som nikdy počas toho roka núdzovo využívať dízlové auto, ktoré teda ešte jedno mám, lebo ešte som sa ho nezbavil medzičasom, na ktorom jazdí manželka, ale ja som ho nemusel nikdy použiť to auto namiesto Enyaka. Skôr všade chodíme s Enyakom miesto toho dízlu. Takže z tohto pohľadu auto je bezproblémové. OK, sú tam také veci, že dobre, 135 kW nabíjanie, žiadna sláva, nič špeciálne, ale dajme tomu, že OK, stačí. Musíte si zvyknúť na také špeciality, že Enyaq nemá napríklad predhrievanie baterky. Dobre počujete, nemá predhrievanie baterky. Čo znamená, že keď idete v zime nabíjať a vonku mrzne, tak tam, kde by ste mohli mať 135 kW výkonu, máte menej ako polovicu, lebo baterka sa musí najprv zohriať. Potom, keď už je zohriatá, tak už prichádza vlastne ten priebeh toho nabíjania sa už prehúpne tam, kde už nemôže využívať vlastne plný výkon, takže v zime to nabíjanie je také všelijaké, s týmto veľmi zábavné. Mimochodom nechápem, prečo nemá predhrievanie baterky, lebo predhrievanie baterky má snáď aj Dacia na tom Springu, prehrievanie baterky, no toto je že úplná katastrofa. Ale akože zvyknúť sa na to dá. Pre mňa to není nejako zaťažujúce, lebo jednoducho mám to rozvrhnuté tak, že s tým proste počítam a tak mám čas. A vždy si robím niečo iné popri tom, takže naozaj, že z tohto pohľadu žiadny problém. Zvykol som si dokonca doma nabíjať, teda v zime nabíjať aj doma, čo som nerobieval, čo je super, som zistil. Odchádzať z domu s plnou baterkou je perfektné. Neviem, prečo som to nerobil vlastne doteraz. A vždy som nabíjal iba na verejných nabíjačoch, ale teda využívam už aj túto možnosť. No takže z tohto pohľadu neodpadávam z toho, nie je to ani nič hrozné, je to taký nejaký priemer, by som povedal, ale dá sa s tým v pohode žiť. Výkon 150 kW na skoro 2,5 tony ťažké auto je také, no povedal by som, že na hrane. Ale s tým som rátal, to som vedel už pri skúšobnej jazde. Asfalt s tým trhať nebudete s tým autom, ale jazdí to normálne. Nie je to štvorkolka, je to len zadný náhon. Bývam na juhu Slovenska, kde toto vôbec není nejaký diskvalifikačný parameter. Bol som s tým autom už aj na snehu, v Tatrách som s ním bol na východe, na snehu, v Rakúsku na snehu, není to problém. Zas toto musím povedať, že toto majú celkom dobre vychytané nejaké jazdné, alebo teda tá elektronika si tú jazdu v zime a na snehu celkom pekne ustráži. To je dobre správené. To som bol až prekvapený, ak dobre funguje, napriek
tomu, že to nie je štvorkolka. Čiže z tohto pohľadu tam tomu není čo vytknúť. Auto je komfortné, pohodlné, nemám sa čo sťažovať. Za mňa nový vesmír je to, že predhrievanie auta a predklimatizovanie auta, to je neuveriteľne pohodlná vec, ktorú využívam extrémne často. Na toto som si veľmi zvykol, takže toto je super. No a z ostatných vecí, čo som ešte tak chcel pohejtiť na tom Enyaqu, už ma to tam ani veľmi nič nenapadá. Napadá ma jedna zábavná historka, ale to není chyba Enyaqu, to je chyba vodiča. Zábavná historka bola, keď som na zošľahaných letných pneumatikách zapadol v zablatenom poli, to bolo fakt dobré, keď ma vyťahoval odtiaľ bager, to len tak na pobavenie, a to je moja chyba, to není chyba auta, takéto niečo. Čiže s autom ako takým, keď by som sa na to pozeral akože očami zákazníka, ktorý kupuje bežné normálne auto so spaľovacím motorom, tak z tohto pohľadu akože fajn, dobre, dá sa v pohode. Ale keď sa na to mám pozerať optikou elektrických aut, veľmi veľa nevyužitých príležitostí na tej Škodovke. Za konkurenciou absolútne sa to nechytá funkciami, ničím. To je proste to, zoberte to tak, že z tohto pohľadu, z pohľadu tých moderných funkcií, je to presne ako spaľovacie auto, nemá to nič. Má to volant a kolesa a rádio. Takže ďalším veľmi slabým prvkom alebo slabou vlastnosťou tohto auta je audio. To je kapitola sama o sebe. Žiadna v úvodzovkách prémiový zvuk, ako dostanete napríklad v Kodiaqu RS. Škodovka na to používa svoj sound systém. Canton na to používa. To už má celkom seriózny zvuk, alebo seriózny, taký normálnejší zvuk. Mal som to v Kodiaqu, v Enyaqu, v Sportline za 64 000 eur nečakajte, nič špeciálne. Tam dostanete defaultný zvuk nejakých trapných 6 alebo 8 alebo koľko reprákov a zvuk, no, ako keď máte 6 alebo 8 reprákov, čiže zvuk o ničom. Ďalšia taká komfortná vec. To, že auto je pohodlné, to už som hovoril, to áno, tam k tomu nemám žiadnych výhrad. Predsa len jedna technická vec, čo si celý svet robí srandu, neodpustím si to ani ja. To asi viete, kto sa o to zaujímate, že tak Enyaqi, ako aj Volkswageny IDčka, majú zadné bubnové brzdy. Dobre počujete, bubnové brzdy. To sú také tie brzdy, ktoré boli na 105-kách, Škodovkách a na takýchto. OK, dobre, tu si to predstavte trochu inak. To sú predsa akože modernejšie bubnové brzdy. Ja som počul už veľa argumentácií aj zo strany Volkswagenu smerom k týmto bubnovým brzdám, že prečo bubnové brzdy a to. A jedna argumentácia je zábavnejšia ako druhá. Volkswagen rozpráva niečo o tom, že to je kvôli rekuperácii a neviem čomu. Ja neviem, no tak ostatné auta tiež majú rekuperáciu a majú brzdy kotúčové. Ďalší argument bol, že zadné brzdy sa využívajú iba na korekciu smeru pri núdzovom brzdení. Dobre, tak ostatné auta sú nejaké iné, tie sú také isté a bubnové brzdy napriek tomu nemajú, majú kotúčové. A potom tam bol ešte nejaký zábavný argument. Je pravda, že ak sa prevezete na elektrickom aute, tak pri brzdení si všimnete, a to na hociakom elektrickom aute, pri brzdení si všimnete takú zaujímavú vec, že tá brzda, ja to už nevnímam po tých kilometroch, ale z začiatku som to veľmi vnímal, tá brzda má ako keby dve polohy a je to z toho dôvodu, že v prvom rade brzdí rekuperáciou a až potom začne brzdiť brzdami. Myslím si, že táto definícia spĺňa to, že nejaký brake by wire, že ten brzdový pedál je len nejaký asi elektrický komponent, ktorý ovláda niečo ďalšie a tú hydrauliku potom spína niečo ďalšie, čiže on to v skutočnosti to takto brzdí to auto. Je pravda, že to rekuperačné brzdenie je účinné. Naozaj, že je účinné, niekedy je až moc účinné, tu sa dá pekne nadávkovať, v Enyaqu to je pekne urobené, ale zase ja neviem, no tak... Keď je to jediná značka na svete, ktorá toto robí, že miesto kotúčových brzd tam dáva bubnové a všetci ostatní tvrdohlavo trvajú na kotúčových, no, urobte si záver. A nehovorím, zabrzdil som s tým autom v každej situácii. Zažil som už aj núdzové brzdenie. Áno, to skoro 2,5 tony ťažké auto, 2250 má prázdne.
ale plné sa blíži k 2,5 tonám. Áno, to viac ako 2 tony ťažké auto zastaví za každých okolností, zastaví bezpečne, není s tým žiadny problém. Áno, pocit máte presne ako v ťažkom aute, kto kedy niekedy jazdil s dodávkou alebo naozaj s nejakým veľkým ťažkým autom, tak ten feeling je tam taký istý. Ubrzdí to, samozrejme, že to ubrzdí, ale ja neviem. Neviem, či to je dobré, či to je zlé, neviem, či tá argumentácia Volkswagenu je v poriadku, alebo je to bullshit, že sú len na korekciu smeru a v podstate sú vôbec není potrebné tie zadné brzdy. Neviem. Faktom je, že to vždy zastavilo. Akorát to veľmi smiešne vyzerá, keď sa cez tie disky pozrite dozadu a vidíte tam tú bubnovú brzdu, tak to fakt vyzerá, že v celku zábavne. Tak akože toto by som asi nechal na zvážení každého, že tie bubnové brzdy. OK, keď to mám zhrnúť, lebo keď sa už strašne dlho a nechce sa mi to samozrejme, že strihať ani spracovávať, zhrnutie. Po roku skúsenosti s elektrickým autom odporúčil by som ľuďom elektrické auta. Táto odpoveď má dve časti. Ja tvrdím, aj po vlastných skúsenostiach, to vnímam dvojnásobne tak, že existuje skupina ľudí, a je pomerne veľká, existuje skupina ľudí, pre ktorú sú elektrické autá absolútne nevhodným dopravným prostriedkom. Absolútne nevhodným. Keď to počúvaš, Palo, ty vieš, o kom hovorím, tak ty si jeden z tých, pre koho je to že úplne nevhodné auto, podľa mňa. Lebo áno, jasné, že sú ľudia, ktorí jazdia. Ja jazdím tiež dosť veľa, ale inak to mám rozložené proste tie veci. Ale keď niekto fakt, že jazdí veľmi veľa, nemá čas na nejaké veľké zastávky a takéto veci a potrebuje lietať s tým autom rýchlo, to je ďalšia vec, čiže komu sa dostanem. Nie, pre takých ľudí elektrické auto rozhodne nie je vhodné, ani ako alternatíva nie je pre nich vhodné. Táto skupina je dosť veľká, týchto ľudí. Čiže tam by som do toho fakt nešiel, tam by som si fakt počkal na to, že kým technológia bude taká, že naozaj na tú baterku dáte nielen papierovo, strelím 800 km, ale reálne nám dáte 800 km na tú baterku, čakal by som. Pre túto skupinu určite elektrické autá vhodné nie sú. Pre každého, pre všetkých iných elektrické autá určite vhodné sú. Je to len trošku zmena myslenia, trošku zmena postoja k tomu. A teraz neriešim cenu, vôbec sa nezaoberám cenou. Z jednoduchého dôvodu, lebo ja som menil auto v rovnakej cenovej kategórii. Ja som mal medzi tými autami rozdiel 5000 eur, ktorý vzhľadom na kilometre je už dávno zmazaný ten rozdiel, takže keď ste v určitej cenovej kategórii, keď uvažujete v určitej cenovej kategórii auta, tak tam elektrické auta, ten rozdiel medzi elektrickým a spaľovacím autom není vôbec zaujímavý. Pokiaľ niekto na to peniaze samozrejme nemá a kupuje autá, jazdené, alebo kupuje autá v cenovej úrovni do 20, do 25 tisíc eur, samozrejme, že to je neporovnateľné takéto niečo. Tu sa pozerať na elektrické auto ako alternatívu, to je nezaplatiteľné pre takého človeka. Takže má to aj ekonomický rozmer. Čiže musíme vždy porovnať porovnateľné. A tam, kde cenovo porovnávame porovnateľné, elektrické auto by som určite doporučil. Určite áno. Kto si to raz vyskúša, alebo prejde nejaký kilometr z elektrického, tento veľmi rýchlo pochopí. Ťažko sa to popisuje, že v čom ten rozdiel je. Ono to treba zažiť. Či by som odporúčal auta Škoda lomeno Volkswagen, čo je to isté? No, po mojich skúsenostiach, ak je to tak, ako to mám navnímané ja a nezmenilo sa to medzičasom, alebo sa to nezmení, tak ja by som Volkswagen neodporúčal. Bol som dlho namotaný na to, že som chcel kúpiť ďalšiu elektriku, ID5 GTX od Volkswagenu. Som rád, že som to neurobil, napriek tomu, že zľavy boli obrovské na tie auta. Tam sa dalo dostať, kde som si dal robiť cenu až na minus 8 000 eur oproti ceníkovej cene. Dobre, že som to neurobil. Nie, Volkswagen nie. Pokiaľ nezmení svoj prístup Volkswagen, tak povedal by som, že filozofický prístup k tomu a neprestane sa chovať tak, ako by vyrábal klasické spaľovacie auta len poháňané elektrikou a proste nezmení to kompletne, tak Volkswagen určite nie, v žiadnom prípade. Tesla za mňa problém, všetci poznáme, problém je servis. Samozrejme, že to bol jediný dôvod, prečo som ja do Tesly nešiel. Ten dôvod bol servis, lebo
Neviem si predstaviť, že kvôli hlúposti kamienok do skla teraz budem musieť chodiť, ja neviem, že do Viedne a budem sa objednávať mesiac dopredu a podobné veci. Nie. Pokiaľ Tesla nebude mať štandardnú servisnú sieť, asi nie. Asi to není alternatíva pre daily car, keď ho potrebujete fakt denne. Potrebujete ho kvôli biznisu to auto, tak no, Tesla asi nie. Poznám chalanov, čo Tesly majú, sú s nimi spokojní, ale pokiaľ viem, tak títo chalani zatiaľ neriešili žiadnu servisnú vec. Otázka bude, keď začnú riešiť prvú, ako sa na to budú pozerať. Takže čo je dneska podľa mňa rozumná alternatíva k Škodovke, do čoho by som išiel, paradoxne, je Kia z môjho pohľadu, dokonca aj Hyundai. Je to tak, akože tí Korejci sú niekde úplne inde, čiže do Korei by som asi išiel v tejto cenovej hladine. Asi by som sa ešte nepúšťal do Číňanov, to je pre podľa mňa moc veľkých dobrodruhov zatiaľ, čínske autá. Nehovorím, že by boli zlé, to asi nie, ale tam je ten problém dosť podobný s Teslou. Servis a tak. Aj keď sa tá servisná sieť rastie možno trochu rýchlejšie, ale to je taký moc startupový mindset musíte mať podľa mňa na čínske auta. Do toho by som nešiel. Pokiaľ by som teda mal ísť do inej cenovej kategórie, teda do prémioviek, rozhodne BMW alebo Mercedes, ktorýkoľvek z nich. Dokonca ja to mám v hlave momentálne nastavené tak, že čakám, ako v roku 2025 sa vyvinie situácia s tzv. Elektrickou verziou Mercedesu G. Poznáte Gčko, takú tú krabicu. Mala by byť z toho verzia, že EQG sa myslím volá tá verzia. Mám nastavenú v hlave nejakú cenu, do ktorej by som možno, že akože išiel do toho Gčka. Je to niekde úplne inde, samozrejme, kde je nejak. Ale asi som si povedal, že ďalšie elektrické auto pravdepodobne už bude čistá prémiovka. Čiže buď to bude Bavorák, Mercedes, možno Tesla, keď Tesla by dovtedy nejako servisne vyrastla aj na Slovensku, ale ten Mercedes mám nejako v hlave usadený, takže EQG, ak Gčko dovtedy bude, tak to dáva zmysel, lebo ten koncept toho Gčka je neskutočný. Čo vymysleli v Mercedese, to je... Z toho som odpadol. Ak to bude sériovka, čo Mercedes ukazuje dnes, čo na to má v tom Gčku, ak sa toto dostane do série, tak to je úplný game changer pri veľkých SUVčkách. To naozaj, že bude asi revolúcia pravdepodobne. OK, takže asi toľko. To je všetko zatiaľ. Čaute.